Sadnem si na lavičku, zoberiem si jednoručky, predkloním sa tak, že brucho si položím na stehna, ale chrbát musí byť stále rovný, hej? Aby sme neboli takto zhrbení, ale aby chrbát bol stále rovný. Zoberiem jednoručky, ruky v lakťoch sú jemne pokrčené a ostávajú tak celý čas. A následne dvíham ruky dozadu a zapažujem. Treba si dávať pozor, aby keď dvíham tú ruku hore, aby som ju tu nevystieral a tu ju potom zase nekrčil. Čiže lakeť musí byť nehybný. Ten je iba jemne pokrčený a ostáva stále v rovnakom uhle. A pohyb vediem čisto iba cez ramena. Takisto si treba dávať pozor, aby som to náhodou neťahal lopatkami k sebe, ale fakt, aby som išiel len cez tie zadné ramena. Ruky nemusím spúšťať úplne sem, pretože tento kus si tie ruky budem zbytočne len švíhať, bez toho, aby som tie zadné ramena zapájal. Čiže ja odporúčam začínať za nohami. Hej? Čiže jednoručky, aby boli za nohami, hore, sem, koľko ma to pustí a naspäť.